Keď príde môj deň, prosím ťa o to, Pane, nech sa tam na mne iba Tvoja vôľa stane. Nech sa nám hlava z toho nezamotá, keď otvorí sa kniha môjho života. Nech sa nám hlava z toho nezamotá, keď otvorí sa kniha môjho života. Keď príde môj deň, nech odslúžia mi omše, že som ich nenavštívil viac v živote skoršie. Aj každý deň, keby som vtedy tušil, že sa tam dávaš živý nám do duší. Aj každý deň, keby som vtedy tušil, že sa tam dávaš živý nám do duší. Keď príde môj deň, nech zaspieva haleluja, môj strážny aniel, ako spieval som ti tu ja. Spievať pre slávu duši neprospieva, dvakrát sa modlí ten, čo tebe spieva. Spievať pre slávu duši neprospieva, dvakrát sa modlí ten, čo tebe spieva. Keď príde môj deň, chcel by som, Pane, znova všetky hriechy úprimne oľutovať. Kým Tvoj pokoj ma neukľudní, s dôverou, že si môj Boh milosrdný. Kým Tvoj pokoj ma neukľudní, s dôverou, že si môj Boh milosrdný. Keď príde môj deň, nech som odovzdaný do rúk nebeskej Matky Márie Panny. Nech predstaví ma, keď ju Ježiš osloví, že som jej synom, podobným jej synovi. Nech predstaví ma, keď ju Ježiš osloví, že som jej synom, podobným jej synovi. Nech zazvonia mi zvony a slzu smútku za mňa nikto nevyroní. Veď Ty si môj Pán aj po smrti Ty, ktorého milujem a chcem byť večne s ním. Veď Ty si môj Pán aj po smrti Ty, ktorého milujem a chcem byť večne s ním. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes nás čaká druhá časť príhovoru vysvetľovania otca exorcistu Chada Ripergera. My už sme ho mali tú prvú časť teda. Boj so zlom ako neoddeliteľná súčasť svetosti. Veľmi zaujímavé, aj tá prvá časť bola taká zaujímavá, trochu na zamyslenie, trochu viac na premýšľanie, ale to je fajn. Vítam Erika z Bielenského Slovenského dobor za rodinu. Erik, ahoj. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Otec Chad Ripperger, tak ako som hovoril, je exorcista, naozaj má skúsenosti, aj v tejto druhej časti budeme počuť veľa, aj veľa príkladov. To je to, čo máme radi, lebo naozaj je to zo života. On aj viackrát tak povie, že to som zažil, to som počul, to je skutočné. Takže poďme si to teda vypočuť. Máme potom 4 také body, lebo naozaj nie je to, že dlhé, je to nejakých 30-35 minút, ale pekné myšlienky, pekné také okruhy myšlienok. Takže hneď, keď skončí, my sa prihlásime, poďme si teda vypočuť. Otec exorcista Chad Ripperger, boj so zlom ako neoddeliteľná súčasť svetosti. Kristus vinni, Kristus retta, Kristus impera.
V skutočnosti, keď sa dostanú dovnútra a keď ich človek vyženie von, to je poníženie. Je to veľmi brutálne. V skutočnosti na sedeniach démoni otvorene priznávajú, že absolútna brutalita toho, čím si tu prechádzajú, nie je nič v porovnaní s hanbou a ponížením, ktoré nastane, keď skončia späť v pekle a všetci sa im budú vysmievať, že boli porazení. Faktom však je, že sme pre nich nástrojmi spravodlivosti, takže jednou z prvých cností, ktoré vo vzťahu s diabolskému boju môžeme skutočne rozvíjať, je byť spravodlivý. Demoni, ty si to zaslúžia. A demoni to aj priznávajú, ale pozor, je to spravodlivosť, nie je to pomsta. Musíme si dávať veľký pozor, že to nerobíme preto, že máme uspokojenie z toho, že ich mlátime. Ale je to potrebné urobiť. Ale robí sa to kvôli Bohu. Ale démoni, pretože sme nástrojmi ich trestu, démoni sú aj nástrojmi nášho posvetenia. Jednoducho neexistuje jediný aspekt duchovného boja, nad ktorým by Boh nemal úplnú kontrolu. Žiadny. Prvýkrát som sa s tým stretol. Niektorí z vás ma už možno počuli, keď som to hovoril. Prvýkrát som sa stretol s tým, že tento démon posadol ženu v dolnej časti chrbta, tak som mu prikázal, vtedy v mene Krista, čo je to za posadnutie spodnej časti chrbta? Tá jej spodná časť chrbta hovorí, že neviem. Čo ty myslíš, že nevieš? A on povedal, že keď som prišiel, obmedzil ma na tomto mieste. Postupom času som si uvedomil, kto môže posadnúť, koľko ich posadnutých môže byť, dĺžka posadnutia, čo ich dostane von, prejavy, kedy sa môžu prejavovať, stupeň prejavov, druh prejavov, útoky, ktoré robia na človeka. To všetko úplne riadi Kristus. Všetko. A to teda znamená, že je to tá istá vec nielen v posadnutosti, je to aj istá vec, ktorej väčšina z nás jednoducho znáša bežné pokušenie. Vďaka Božej milosti väčšina z nás nebude trpieť diabolským útlakom, obsesiou alebo posadnutosťou. To však znamená, že aj v našich bežných pokušeniach Boh používa démonov, aby nás formoval dvoma spôsoby. Jedným z nich je jeho stupeň. Už som spomínal, že väčšina z nás je vo svojom duchovnom živote dosť priemerná. A je to práve preto, že démoni sa dostanú dovnútra, zosilnia silu posadnutia a my s tým musíme bojovať. A je tiež ťažké, ťažké bojovať, keď sú to oni. Ako keď je to len vaše vlastné telo, alebo keď je to len svet a my musíme bojovať s nimi. Vyžaduje si to oveľa viac síly v našom duchovnom živote. V tomto ohľade démoni v dôsledku toho zvyšujú našu cnosť vo vôli a v našich nižších schopnostiach. Zvyšuje sa tým húževnatosť. Občas si musíme vybojovať cestu z tejto konkrétnej veci však a tak ich posiela, aby zvyšili stupeň našej cnosti, ale potom ich posiela aj preto, aby určil, ktorú cnosť chce, aby ste v danom okamihu mali. Spomínal som, že posvetná dokonalosť je dokonalosť milosti a uspokojenosť duše všetkými cnostiami. Chce teda, aby sme všetci mali všetky cnosti, ale v nebi sú len dve osoby, ktoré majú plnosť všetkých cností. A to je Panna Mária a Kristovo človečenstvo. My ostatní máme rôzne stupne cností a to preto, lebo Boh miluje rozmanitosť. Dobre, a tak v nebi vieme, že je to práve krása všetkej rozmanitosti. Vidíme to dokonca aj v kostoloch. Historicky sa zvyklo hovoriť, áno, v estetike je tá boskosť, jednoduchosť. A tak je tá veľká jednoduchosť. Ach, sklapni. Správne. Ľudské bytosti, to je pravda. Boh je absolútne jednoduchý a preto je najkrajšou vecou, ktorá existuje. Ale aj v Bohu sú všetky atribúty krásy viditeľné v rámci Trojice a medzi sebou. Ale ako už bolo povedané, ľudské bytosti nie sú príliš múdre.
A čím je viac jednoduchšia, tým je pre nás ťažšie vidieť v nej krásu. A preto potrebujeme v niečom určitý druh zložitosti, aby sme v tom videli krásu. Ale v nebi to je dôvod, prečo sú v nebi všetky tie rôzne stupne cnosti. A dôvod, prečo vieme, že Boh má rád rozmanitosť. Možno ste ma počuli to povedať, je ten, že to vieme tak, že sa stačí pozrieť na všetky tie rôzne druhy chrobákov, ktoré existujú. A viete, že Boh má rád rozmanitosť. To znamená, že vec, ktorou najviac zápasíte, je s najväčšou pravdepodobnosťou cnosť, ktorú chce, aby ste zdokonaľovali, aby bola vaša na vašu slavu v nebi. A to znamená, že je to váš prostriedok posvetenia. Boh pošle démonov práve preto, aby vás trápili presne v tej oblasti, v ktorej chce, aby ste v tejto cnosti vynikli. Keď budete budovať túto cnosť a ak ste v stave milosti a robíte to s nadprirodzeným úmyslom, to znamená, že to obetujete za niekoho vo svojej rodine alebo aby ste odčinili škodu alebo čokoľvek iné, no robíte to, potom sa stane to, že práve diabolské súženie sa stane prostriedkom vášho posvetenia a budovania cnosti. Je to vaša cesta k posveteniu dokonalosti, ozdobou vašej duše cnosti v takej miere, ktorá by sa nedosiahla, ak by sa tak nestalo. Ak by to tak nebolo. Toľko ľudí za mnou prichádza a hovorí, oče, viete, Boh vie, že nechcem mať o svojom živote tohto démona. Prečo je stále tu? Čas, ktorý je potrebný na oslobodenie ľudí, je teraz mimoriadne dlhý. A je tu množstvo rôznych dôvodov. Čiastočne to súvisí len s tým, že väčšina exorcistov, najmä tých v Ríme, vyslovuje konštatovanie, že exorcizmus pôsobí ex opere operantis. Eklézie, čo v podstate znamená z úsilia vykonávateľa cirkvi. Takže o účinnosti exorcizmov rozhoduje svetosť členov cirkvi, čo nám hovorí, že máme problém. Ale to všetko neznamená, že stále nemusíme bojovať svoje zápasy, ale ide o to, že práve skutočnosť, že ľudia nie sú cnostní, je jedným z dôvodov, prečo si myslím, že to trvá dlho, dokonca aj medzi ľuďmi, ktorí pracujú na svetosti a stávajú sa veľmi svätými. Boh chce pre nich stupne dokonalosti v cnosti a svetosti, pretože za každým, keď bojujú s démonmi ako posadnutý človek, posadnutosť je v tele, svetosť je v duši. A to znamená, že za každým, keď s nimi bojujú a porážajú ich, to znamená, že ich stav milosti a koľko milosti, tá kvalita sa intenzívne zvyšuje. Takže sa stávajú svetejšími. Pod nátlakom démoni priznávajú, že sú nástrojom posvetenia pre človeka, ktorého trápia. A v istých momentoch tá osoba, keďže sa stáva cnostnejšou, znamená to aj to, že ak sa vrátite k môjmu postrehu, je to práve neres, ktorá nás vo vzťahu k ním oslabuje. Ale títo ľudia vykorenia každú jednu neres, pretože démoni ich využívajú a tak to musia urobiť. V ich živote neexistuje oblasť, ktorú by mohli nechať na pokoji, kde by nemuseli do určitej miery budovať cnosť a v dôsledku toho začnú mať tú krásu svojej duše zo všetkých milostí. To znamená, že ak sú démoni vlastne príkladom umenia posvecovania, pretože nám pomáhajú budovať cnosti a preto môžeme vďaka tomu zvyšovať svoju posvecujúcu milosť. Démoni pod nátlakom priznávajú, že sú nástrojom posvecovania ľudí. Raz za čas, keď sa človek stáva svätým a poráža ich, potrápim démonov tým, že im jednoducho poviem, pozri sa na seba, práve si jej to daroval však. Práve si jej to odovzdal tým, že si ju trápil a tlkol a že si ju ovládol a on jej dal milosť a teraz ťa ona práve poráža a ty si jej práve odovzdal túto moc, ktorú má teraz ona nad tebou. Práve ste jej odovzdali a
ich to jednoducho privádza do šialenstva, pretože nad tým nemajú žiadnu kontrolu. Je to celkom zaujímavé povolanie. Na jednej strane sú poslušní Bohu tým, že robia to, čo majú robiť. Viete, väčšina ľudí má predstavu, že démoni sú úplne neposlušní. To by bola pravda v ich prvom výbere. Po ich prvej voľbe sa ich voľba uzamkla a zafixovala v zle a to znamená, že všetko, čo si vyberajú a robia, je v kontexte toho, že je to zlé. Ale aj diabli sú stále anielmi. Ich prirodzenosť sa nezmenila a to znamená, že ich prirodzený zákon sa nezmenil. A to znamená, že tretia kategória prirodzených sklonov, to je tá časť, kde je štruktúra autority zabudovaná do mysle anielov a ľudí. Vieme, že je zabudovaná do našich myslí, pretože deti, viete, okrem toho, že raz za čas neposluchnú, spravidla posluchajú. A vedia, že keď im rodič povie, aby s tým prestali, musia s tým prestať. A jeden zo spôsobov, ako to spoznáte, je, že aj keď majú len 2 roky a neúplne rozumejú veciam, načahujú sa ku keksikom a pozorujú vás, pretože vedia, že by vás mali poslúchať. Ale nerobia to. Ale u démonov je táto štruktúra autority v ich mysliach taká absolútne jasná, že keď im niečo príde na um, pálí to, až kým im Boh nepovie, že to musia urobiť. Vedia, že ho nemôžu neposluchnúť. Nemá zmysel o tom hovoriť, nemá zmysel vyjednávať. Jednoducho to urobíte a máte to za sebou a tak to chcú urobiť čo najrýchlejšie. V podstate to znamená, že v istom zmysle musia, v niektorých prípadoch musia posadnúť, pretože im to bolo povedané. A mnohokrát sa nemôžu dostať von, pretože Boh im to nedovolí. Aj keď sa chcú dostať von, nemôžu, musia ho poslúchať a zostať tam. Ale to tiež znamená, že sú nátlakoví. Nemôžu si pomôcť, ale chcú nám ubližovať a robiť tieto veci. Takže nám to v podstate niečo hovorí. V kultúre, v spoločnosti a v našej cirkvi je teda to, akí mocní sú démoni, priamo úmerné svetosti ich členov. To je to, čo to znamená, takže to nevyzerá veľmi dobre. Väčšina ľudí v našej kultúre žije, či si to plne uvedomujú alebo nie, je teraz iná vec, ale väčšina ľudí v našej kultúre a dokonca aj v cirkvi vedie zvyčajný život v smrteľnom hriechu. A to znamená, že posilňujú démonov a v dôsledku toho je to pre nás ťažšie. Toto je však niečo, čo nám trochu hovorí o Božej múdrosti. V istých proroctvách nám bolo povedané, že na konci časov budú títo veľkí svety, pravda, ktorí budú povstávať. A čiastočne to súvisí s tým, že v posledných časoch, a ja nenaznačujem, že nevyhnutne tam sme, a nehovorím, že tam nie sme, ale vyzerá to dosť zle, myslím tým, že keď počujete o posledných časoch, tak to vyzerá tak trochu žalostne. Ide však o to, že čím horšie sú časy, tým väčšia je pre nás príležitosť na svetosť, pretože musíme stúpať na úroveň cnosti. Musíme začať pracovať na svetosti a dosiahnuť túto svetosť, ak chceme prežiť len život v tejto našej kultúre. Už len to, že v našej kultúre dovoľujeme, aby sa brali dvaja ľudia rovnakého pohlavia, je znakom toho, že naša kultúra stratila totálne svoj zdravý rozum. A toto je pre nás ukazovateľ, že všetci môžeme prísť o svoj zdravý rozum. Existuje spoločnosť, ktorá vlastne začne vydávať moje spomienkové predmety a na jednom z nich je hrnček s nápisom Hriech z teba robí hlupáka. Však? Ale v knihe, ktorú som práve dokončil, hovorím o tom, že hriech môže spôsobiť duševnú chorobu.
A čím ďalej, tým viac si uvedomujeme, že duševná choroba akoby bola aj psychickou zlúčiteľnosťou s diabolským. Ale keďže sa veci stávajú čoraz viac zlými, znamená to tiež, že naše možnosti na posvedcovanie, milosť a radostnosti sú ešte väčšie ako v minulosti. Pretože musíme bojovať, aby sme mohli žiť v tejto kultúre, ale normálny katolícky život si vyžaduje vyššiu úroveň cnosti ako 500 rokmi. A toto je pre nás príležitosť. Diabolský atak je vlastne znamením Božej priazne. Znie to tak protichodne. Človek by si myslel, že ak Boh niekoho naozaj miluje, ochráni ho pred akoukoľvek formou diabolského útoku. To všetko je pravda v nebi. Keďže démoni sú príčinou nášho posvetenia v tomto živote, stávajú sa prostriedkom, vďaka ktorému rastieme vo svetosti, a preto im Boh dovolí, aby na nás útočili. Svätý Tomáš hovorí, že existujú tri druhy dobier. Sú dobrá duše, ako stav vašej milosti a cnosti, sú dobrá tela, ako napríklad vaše zdravie a podobné veci, a potom sú to dobrá, nazývame ich euxtinos. To sú tie veci okolo nás. Náš majetok, naše vlastníctvo, naša povesť veci tohto druhu. A svätý Tomáš hovorí, že Boh je ochotný dovoliť, aby smrťou utrpeli újmu tie posledné veci kvôli prvému, a takže ľudia, ktorí sú posadnutí veľmi často, sú pod diabolským útlakom, pretože útočia na ich vonkajšie veci. A tak ten tretí druh je pod atakom, sú pod útokom telesným kvôli tomu, že posadnutosť v tele, a ako náhle ovládnú časť tela, môžu postihnúť človeka a útočiť aj na jeho schopnosti duše, ako je predstavivosť emócie. A je to jednoducho brutálne, ale Boh je ochotný to dovoliť, pretože potom im dáva milosť do duše. Ale najmä im dáva skutočné milosti do mysle a vôle. Skutočná milosť osvietí myseľ a posilní vôľu. A to znamená, že Boh chce dať týmto ľuďom úroveň milosti, pretože bojovať s diablom, ako som už spomenul, si vyžaduje ešte silnejšie úsilie, ako len budovať prirodzené cnosti. Dá im vyššiu úroveň milosti, a milosť je jednou z najcennejších vecí, ktoré môže Boh dať komukoľvek. A tak v dôsledku toho dáva tieto vzácnejšie veci tým ľuďom, ktorí sú pod diabolským útokom a ich trápením. Ale nechoďte von a nepýtajte si diabolský útok, ale musíte si jednoducho uvedomiť, že ako som už spomenul, duchovný boj je na Božom rozhodnutí. Nevstupujte do boja, kým váš veliteľ nepovie, hej, choďte do boja. Čakáte, kým to príde k vám. Takže, ak vám ho Boh pošle, potom viete, dobre, ak je toto môj životný boj, potom toto je oblasť duchovného boja, ktorú Boh chce, aby som zdokonalil. Je to cnosť, ktorú chce, aby som zdokonaľoval, pretože vďaka nej môžem za každým, keď to robím v stave milosti, s nadprirodzeným úmyslom skutočne zvyšovať svoju svetosť. Môžem sa stať svetým. Ale toto vám tiež hovorí, veľmi často počúvame, a je to veľmi pravdivé, jediné východisko z nášho problému v cirkvi, najmä ak platí zásada, že dostanete vodcov, ktorých si zaslúžite, čo to znamená o nás ako o ľuďoch, ako o katolíkoch. Viete, okrem toho, že povedzme niekto ako kardinál Burk, alebo pár kňazov tu a tam, alebo pár biskupov tu a tam, to vyzerá dosť nešťastne. Ale čo to znamená o nás ako o ľuďoch? To znamená, že spôsob, akým sa z toho dostaneme, ak chceme fenomenálne dobrých biskupov a kňazov, musíme sa stať svetejšími, aby sme si zaslúžili, že nám to Boh dá. Ďalšia vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že kňazi pochádzajú zo všeobecného údelu laikov. Kedy si boli laikmi, tak sa dostali hore a vypracovali sa. Takže stav týchto ľudí, laikov, bude určovať, kto bude, koho Boh pozdvihne.
teraz času na čas Boh skutočne pozdvihne a dá ľuďom konkrétne milosti, ale vo všeobecnosti dostávame vodcov, ktorých si zaslúžime. Takže ak chceme, aby duchovný boj, ktorý prebieha v cirkvi, pretože povedzme si to na rovinu, s tým, s čím v cirkvi bojujeme, nie je len rozdielnosť názorov. Je to zlo, s ktorým teraz bojujeme. Pretože sa nám snažia vnúcovať veci, presadzovať nám určité veci, ktoré sú priamo hriechmi. Vzývajú do neba pomstu. A sú to veci, ktoré sú jednoducho zlé. A tak všetko pod aspektom dobra, čo vám hovorí, že je to diabolské, ale to znamená, že sme v duchovnom boji. Každý z nás je, či už je to len náš osobný život, ale aj v kontexte cirkvi. A to znamená, že sa musíme stať svetejšími, aby sme s týmto mohli bojovať. Ale vraťme sa aj k zásluhám. To, koľko si zaslúži vaša modlitba, koľko si zaslúžia vaše modlitby, utrpenie a dobré skutky, je priamo úmerné tomu, koľko máte posvedzujúcej milosti. V podstate to znamená, že máte jednu z dvoch možností. Ak chcete, aby vaša modlitba bola mimoriadne účinná, musíte sa stať svätým. Toto je spôsob, ako to dosiahnuť. A Boh predurčuje, svätí hovoria, že Boh predurčuje, aby sa dosiahli určité veci. Chce, aby sa získalo určité množstvo zásluh prostredníctvom utrpenia, modlitby a dobrých skutkov, ale je to zásluha, je to množstvo zásluh. Preto svätý Ľudovít Mária de Montfort môže povedať, že jediný vzdych jeho pani je záslužnejší ako všetky mučeníctva, všetky utrpenia a všetky dobré skutky všetkých svätých dohromady. Kvôli tomu, aká je sveta, jeden povzdych je v očiach Boha tak záslužný, že sa mu to páči. Ak teda vo svojich modlitbách nič nezískate, možno ste Bohu milí, ale možno nie až tak veľmi však, a tak musíte začať naozaj rozvíjať svoju cnosť. Nežijeme v dobe priemernosti, aby ste mohli byť vo svojom duchovnom živote iba priemerní. Jednoducho to nemožno robiť. Nielen vo vzťahu k všeobecnej kultúre alebo v cirkvi, ale budete zmietaní v duchovnej vojne alebo v boji. Musíte sa stať svätými. A v tomto procese sa stanete silnejšími vo vzťahu k nej. Ale to tiež znamená, že táto zásluha, to, koľko si vaše modlitby zaslúžia, bude opäť úmerná, ako som spomínal, tomu, ako ste svätí. A tak vlastne môžete zvýšiť to, ako účinné sú vaše modlitby tým, že sa stanete svetejšími. A ako to urobíte? Odstranením týchto nedostatkov. Zbavením sa tých sfér vášho duchovného života, ktoré sú problémom, ktoré sú defektom. Zbaviť sa svojej duchovnej samoľubosti, dôslednou modlitbou. O tom tu budem hovoriť už o chvíľu. Ako sa môžete skutočne zapojiť do duchovného boja? Pretože existuje niekoľko veľmi základných, elementárnych vecí, ktoré môžeme urobiť, aby ste skutočne začali napredovať v duchovnom boji. Ale potom aj práve tieto veci sú tými istými prostriedkami k posveteniu. Takže môžete naozaj zvýšiť svoj stupeň zásluh, alebo môžete byť bez hanby, ako ja, a povedať všetkým, že ak chcete počúvať môj podcast, musíte sa modliť na moje úmysly. Takže vždy, keď sa za niečo modlím, modlia sa za to tisíce ľudí. Ale to vám hovorí aj niečo iné. Zapojenie ďalších ľudí, ale aj svätých a anielov do duchovného boja vo vašom boji je presne to, čo Boh chce. Chce ich zapojiť do vášho života. Chce, aby vám pomáhali bojovať vo vašich duchovných zápasoch. Lenže my ich o to nežiadame. A tak doslova sedia, pretože Boh chce, aby sme ich o to požiadali. To však neznamená, že nerobia to, čo by mali robiť. Znamená to len to, že niekedy by sa mohli viac angažovať, keby sme ich k tomu, tak povediac, donútili. To znamená, že každý, kto pravdepodobne dosiahne vysoký stupeň svetosti, bude musieť prejsť určitou formou diabolského
k súžení alebo útoku. Neznamená to, že to bude posadnutosť alebo obsesia či útlak. Znamená to len, že Boh dovolí, aby tento človek trpel v určitých oblastiach, aby si zvýšil úroveň stupňa cnosti. Ako teda môžeme proti tomu bojovať a ako to prispieva k svetosti? Vedieme si štatistiky. Človek by si nemyslel, že exorcisti si vedú štatistiky, ale my si ich skutočne aj vedieme. A v skutočnosti nás v priemere ročne kontaktuje 8 tisíc ľudí z našej spoločnosti. Z týchto 8 tisíc potom začneme tento proces, v ktorom ich prevedieme protokolom. A v tomto protokole začneme vidieť určité vzorce. A tak tieto vzorce sledujeme a evidujeme. V skutočnosti si vedieme tieto štatistiky, aby sme zistili, aké presné vzory vidíme. Pretože démoni, pozrite, každý má predstavu, že démoni sú len náhodne sa potulujúce tvory. Ale toto nie je pravda. Sú výnimoční, sú to bytosti, ktoré chodia okolo a pokúšajú. Sú mimoriadne dôslední z troch dôvodov. Poprvé, vlastne z dvoch hlavných dôvodov. Prvým je, že chodia a ich vôľa je pevne zakotvená v zlobe. A tak chcú vykonávať tie konkrétne veci, ktoré si vybrali ako zlo. A tak sú v tom akoby fixovaní. Druhá vec je, že Boh, ako som spomínal, je úplná kontrola. Takže sú veľmi dôslední vo svojom správaní. Takže my môžeme sledovať tieto skutočnosti, ktoré sa týkajú ich správania. A jeden zo spomínaných zákonitostí sme si začali všímať v priebehu času. Boli práve tí ľudia, ktorým v duchovnom živote chýbala základná disciplína. A myslím tým naozaj základnú. A čo to znamená? No znamená to, že veľa z nich, asi 80% ľudí, ktorí mali diabolské posadnutie, pri ktorom démoni útočia na predstavivosť a emócie, bolo preto, že nemali žiadnu vnútornú disciplínu vo svojom duchovnom živote. Sú to ľudia, ktorí skutočne chodia na svätú omšu, neustále v nedeľu a dokonca aj v deň sviatkov, chodia na spoveď pomerne pravidelne. Možno sa dokonca každý deň modlia ruženec. Ale najpozoruhodnejšia vec v tom bola, že chýbala nejaká oblasť ich života alebo oblasti v ich živote, kde by každý deň praktizovali sebazaprenie. A toto je disciplína. Disciplína je v podstate čo? Odborne povedané, je to cnosť vo vôli, vďaka ktorej si udržiavame kontrolu nad svojimi nižšími zmyslami a usmerňujeme ich a riadíme podľa rozumu. A tak to nerobili. Väčšina ľudí je dnes napríklad vo svojich stravovacích návykoch úplne nedisciplinovaná. Keby Boh nezasiahol, jednoducho by jedli nekontrolované. A čo by sa s nimi stalo? Toto je však dôležitý bod. Ide o to, že sme začali vidieť dôsledný nedostatok disciplíny v živote týchto ľudí. Takže sme navrhli tento postup. Musíte vstať o 6, ale o 6. A sú dva dôvody, prečo sme si vybrali o 6 a modlitbu Anjel Pána. Prvý je ten, že pri vstávaní o 6 vám neviem povedať, koľko ľudí sa spýta, mohlo by to byť o 7? Nie, musí to byť o 6. Prečo by to nemohlo byť o 7? Pretože to ruší celý zmysel. Ide o to, že musíte praktizovať seba zaprenie každý deň. Niekde vo svojom duchovnom živote. Ak to nerobíte, potom sa stanete duchovne veľmi mäkký. To znamená, že nemáte plnú silu nad svojimi nižšími schopnosťami. A to je recept na diablovo víťazstvo. Poznáte to už len zo základnej duchovnosti z akéhokoľvek druhu boja. Ak si máš vybrať medzi armádou, ktorá sedí a jedáva bombonieru a veľa o tom rozpráva, možno vie veľmi veľa, ale veľa toho nerobí a je slabá. Na rozdiel od tej, ktorá každý deň dôsledne cvičí a pranieruje seba zaprenie a robí všetky tieto brutálne túry a to a všetko okolo. A práve preto démoni útočia na ľudí. Ale tiež to znamená, že ak budete praktizovať toto sebazaprenie, potom ich toto odpáli. Takže je to udržiavanie disciplíny nižších schopností, pretože démoni vedia, že ak sa pokúsia zaútočiť na tieto schopnosti, budete mať vďaka tejto disciplíne silu povedať nie,
a budu porazený, takže sa od vás budu držať ďalej. Ale to tiež znamená, že v tom druhom aspekte, prečo sme si vybrali modlitbu Anjel Pána, je to, že sme si začali všímať ako vzor, že všetky oslobodenia z posadnutia ľudí sa začali točiť okolo jednej z dvoch doktrín, buď okolo doktríny vtelenia, alebo okolo umučenia a smrti Ježiša Krista. A to je jeden z dôvodov, prečo sme do toho systému začali zapájať ľudí. Takže im dávame modliť sa Auxilium Christianorum a modlitbu Anjel Pána o 6. a o 18. A začali sme si všímať, že práve tým, že sme ľudí dali na tento recept modlitieb, 80% ľudí, ktorí trpeli diabolským útlakom a posadnutosťou, sa ho zbavilo v priebehu 2 až 3 mesiacov. Ale to nám hovorí, že väčšinou nepotrebujeme navštíviť exorcistu, dokonca ani nemusíme nevyhnutne navštíviť svojho kňaza. To, čo musíme urobiť, je, že musíme jednoducho začať praktizovať elementárnu disciplínu. Musíme to učiť svoje deti. Musí existovať nejaká oblasť sebazaprenia, kde to budú robiť každý deň, aby mali tú vnútornú silu zapojiť sa do duchovného boja. Môžete sa tiež modliť rôzne modlitby. Ďalšia vec, ktorú môžete začať robiť, je to, že tak trochu, a to tak trochu na záver, napredovanie vo svetosti. Takže, mimochodom, ak sú vaše modlitby účinnejšie, pretože to, že majú viac zásluh, pretože ste svetejšími, znamená aj to, že čím svetejšími sa stanete, tým budú vaše modlitby účinnejšie v duchovnom boji a v duchovnej bitke. Takže sa nemusíte toľko modliť, aby ste démonov porazili a dostali ich von. Potom vidíme toto, že svätá Katarína Sienská, jedna z najsvetejších žien v dejinách, príde na námestie a povie satanovi, aby vypadol. A bum, je preč. A ja tu opakujem ten rituál stále dookola, ktorý mimochodom Katarína Sienská ukázala. Nie, že by som ju videl, ale ľudia, ktorí sú posadnutí, ju videli. Ale v každom prípade ide o to, že vám to hovorí, že tá svetosť vám dáva schopnosť vyhnať diabla a zapojiť sa do boja oveľa účinnejšie. Ale to znamená, že musíte prekonať tieto nedostatky a začať budovať cnosti a pracovať na tom, aby ste sa stali svätými. Dosiahnete tú posvetnú dokonalosť, ktorú som spomínal. A to znamená, že budete musieť objaviť, aké sú vaše chyby. Pozor, démoni vám môžu brániť vidieť, aké sú vaše problémy a aké sú vaše chyby. Takže to, čo musíte urobiť, je požiadať Pannu Máriu Bolestnú, konkrétne pod týmto titulom, aby mi zjavila, aká je základná chyba, na ktorej chce tvoj syn, aby som pracoval. Je viac ako pravdepodobné, že objavíte niečo, čo ste nikdy predtým nevideli. A tu odstrániš a potom sa zmenia všetky ostatné problémy v tvojom živote. Budú oveľa jednoduchšie. A tak je to najúčinnejší prostriedok. Ak chcete odstrániť svoje chyby, musíte vedieť, aké sú. Všetci od Sokrata cez všetkých duchovných spisovateľov hovoria, poznaj sám seba. Musíte vedieť, aké sú vaše chyby. A to znamená, že každý sme k sebe duchovne mimoriadne slepí. Potrebujeme na to milosť od Panny Márie. Požiadajte ju, teda aby odhalila, čo je vašou neresťou, a potom môžete začať budovať cnosti, ktoré sú jej protikladom a ktoré túto neresť prekonávajú. Získate väčšiu silu. Duchovný boj bude ľahší. V skutočnosti to môže dokonca vykoreniť určitých démonov z vášho života. Keď budete budovať cnosť, psychologická kompatibilita, ktorú máte s démonmi v dôsledku nedostatku, sa vyparí. Začnete sa meniť. Získate väčšiu intelektuálnu jasnosť. To všetko. A tak vás nechám s týmto. Spomínal som, že diabolský atak je niekedy znakom Božej priazne. Je to znamenie, že nás tu všetkých miluje. Všetci sa musíme vysporiadať práve s diabolskou povahou toho, čo sa deje v našej cirkvi a v našej kultúre. Ale znamená to tiež, že ak odpovedáme Bohu a sme verní milosti, čo je jedna z hlavných hodnôt rastu svetosti, ak to robíme, potom naša schopnosť rásť vo svetosti
Možnosť byť svätý a hĺbka našej svetosti prekonala takmer každú generáciu pred nami. A tak vás nechám so slovami. Myslím, že to bol svätý Pavol. Vždy ľuďom hovorím, že som katolík, nie protestant. Neviem, odkiaľ sa to v Biblii vzalo. Ale slova svätého Pavla. Zapojte sa do boja s prastarým hadom a získajte korunu slávy. Boh vám všetkým žehná, nech vás Panna Mária ochraňuje. Amen. Tak sme späť. Erik, hneď taká tá prvá časť, alebo prvý okruh. Môže nám sužovanie démonmi paradoxne pomáhať? Ako by to malo byť? Tak tú prvú časť sme končili tým, že vyhnanie démonov pre exorcizma je pre nich absolútna hanba a poníženie a oni dobrovoľnou nechuťou vysadajú človeka, pretože vedia, že vlastne v pekle ich privíta osmech a nenávisť tých ostatných démonov, keďže démoni sa navzájom nenávidia. Aj keď samozrejme spolupracujú, ale spolupracujú vždy len preto, aby mohli vykonať ešte väčšie zlo. A určite Lieberger tu dal, respektíve hovoril o takej zvláštnej veci, ktorú mnohí ľudia nevnímajú, ktorý mnohí ľudia možno aj odmietajú. A hovorí vlastne, že mantinely pri posadnutí riadi Kristus. Čiže naozaj veľmi veľa okolo toho je oddávané v tom diele Ctihodnej Marie Zagrady Mystické mesto Bože, kde je popísané, čo všetko bolo dovolené démonom a čo nebolo. Čiže ale to nie je tak, že Pán Boh vlastne opustil ako keby tento svet a nechal démonom na pospas. Naozaj tí démoni majú určité hranice, určité vlastne možnosti, mantinely. A práve Kristus dovoluje, to je zase ďalšia informácia nová, aby nás démoni slúžovali a tak nás vlastne budovali naše cnosti. Boh má rád rozmanicosť a tak nás buduje rôzne cnosti, aby sme v nebi naplnili to, čo on nás tu vlastne na zemi chcel. Čiže naozaj pošle nám démonov, aby nás trápili práve v tej oblasti, ktorej chce, aby sme vynikli. Čiže naozaj to diabolské služenie sa stáva prostriedkom pre naše posvetenie a budovanie našich cností. Ak by sa to nedialo, naše posvetenie by nebolo také veľké. Otec Lieberger hovorí, že vníma a má to vlastne aj naozaj podložené, že žijeme v časoch, keď sa stav svetosti ľudí umenšuje a práve to je priamy dôsledok toho, že oslobodzovanie posadnutých trvá o mnoho dlhšie, ako to bolo v minulosti. A hovorí, že práve takto Boh si používa aj to zlo, používa démonov, ktorí útočia na človeka, rozvíjajú v ňom neresti a on s nimi musí bojovať a tak sa vlastne posvedcovať a v konečnom dôsledku vlastne zdokonalovať ako keby alebo zvyšovať tú svetosť ľudstva a takto pomáhať pri tom duchovnom boji za to. Ale to bolo tak dobre vysvetlené a teraz tá druhá tiež otázka, tiež to bolo zaujímavé, lebo neviem, či som počul takýto názor alebo takto povedané. Vysvetlíme si, prečo démoni v konečnej fáze musia vždy posluchnúť Boha a prečo nemáme sami vyhľadávať duchovné útoky a trápenia. Tak naozaj otec Lieberger hovorí, že démoni sú poslušní Bohu. V tom prvom výbere samozrejme poslušní neboli. Bavíme sa o tom páde, keď Lucifer zviedol tretinu anielov a vlastne oni odmietli slúžiť Bohu, vybrali si zlo. A otec Lieberger hovorí, že všetko, čo doteraz robia, alebo robili, tak všetko bolo v kontexte tohto odmietnutia. No na druhej strane sú stále anielmi a tak aj pre nich platí štruktúra sklonov zabudovaná do mysle a s tým vlastne je súvisiaca poslušnosť autorite. Oni vedia, že Boha nemôžu neposlúchnuť, preto v niektorých prípadoch musia posadnúť človeka, pretože im to bolo povedané. A práve to ja vlastne odkážem na ten dokument, ktorý sme nedávno uviedli na Slovensku. Je to film Exorcismus Anneliese Michel, kde sa práve toto udialo, kde tí démoni posadli to dievča a exorcisti napriek tomu, že vlastne si mysleli, že tí démoni sú vyhnaní, tak sa museli napríklad vlastne Boži vrátiť náspäť. Je to tam vysvetlené, že prečo to bolo. Čiže kto to nevidel, kto nevie, o čom rozprávam, tak vidíte si na našom webe film Exorcismus Anneliese Michel, tam sa dozviete viac. Čiže len to potvrdzuje naozaj, že otec Lieberger si to nevycúciava z prsta, ale má praktické skúsenosti a reálne sa to aj deje. Čiže naozaj Boh im môže zakázať odísť z človeka a práve vlastne to sa udialo v tom Exorcismus Anneliese Michel, že nemohli odísť, lebo im to Boh nedovolil. Potom to otec Lieberger rozoberá jednu vec, odkazuje sa na svätého Tomáša Akvinského, ktorý hovoril, že sú vlastne tri druhy dobier.
dobrá duše, to je vlastne ten taký stav milosti a cnosti, sú dobrá tela, ako je napríklad zdravie. A potom sú tie ostatné dobrá nazvané ako veci okolo nás, a to je náš majetok, naša povesť. A Boh je ochotný dovoliť, aby vlastne trpeli tie vonkajšie veci, čiže ten tretí druh dobier práve kvôli prvému druhu dobier duše. Čiže naozaj, ak sú ľudia posadnutí, tak vlastne postupne najprv je posadnuté telo, vlastne tie vonkajšie veci, na nich sú útoky, potom prichádza na rad tela a v tom poslednom rade prichádza na rad duša. A tu vlastne tí posadnutí zažívajú atak na vonkajšie veci a potom vlastne prichádza atak na telo, dušu, a Boh to dovolia, pretože potom môže posilniť milosti v mysli a vôli, a skutočná milosť totiž osvieti mysel a posilní vôľu, a milosť je jedna z tých takých najcennejších vecí, ktoré môžeme dostať, a tak Boh dáva tieto vzácnejšie veci tým, ktorí sú pod diabolským útokom. Otec Ripperger hovorí, že on tých najsvetejších ľudí práve videl medzi osadnutými, a to čiže vlastne potvrdzuje vlastne biblický vlastne magnifikát, kde Adel hovorí o Pane Marii, že milosť je plná, a čiže naozaj má to maximum milosti, ako môže mať stvorenie, a vlastne to otec Ripperger doplňa, že preto mohol ľudia, ktorý svätý, povedať, že ten povdych Pany Marie je viac ako všetky vlastne príhovory a zaslúžne činy všetkých svätých na svete. Samozrejme, tie útoky, otec Ripperger na konci dáva takú radu tej čo časti, že tie útoky a trápenia nemáme vyhľadávať, duchovný boj je na Božom rozhodnutí a je potrebné počkať, kým nám Boh tento kríž pošle sám do cesty. Tak, i to sme chceli počuť, a to tam vlastne aj tak zaznelo. Už to viackrát bolo povedané a zopakujeme si to znovu, že vždy platí to, že dostávame vodcov a svätých, aký si zaslúžime, čiže to je aj vlastne akoby výzva, aby sme sa modlili. Vysvetlíme si to, čo znamená zbaviť sa duchovnej vlažnosti, to je tá druhá časť tej mojej otázky. Tak naozaj to platí, však vlastne my to máme možnosť vidieť aj v súčasnosti, že naozaj akí sú svätí laici, takí svätí sú kňazi a biskupi a vlastne aj tí svetskí predstavení. Dnes sa stretávame s tým, že sú nám nanúcované veci, ktoré sú hriešmi a sú prezentované ako dobro. Čiže otec Ripperger tu spomína napríklad, že sa nám tu počúva, že manželstvo môže byť aj medzi dvoma mužmi. Čiže to je normálne, že tu máme manželstvo homosexuálu, za čo v podstate na tej scéne Spojených štátov dožil potlesk. A on tie prednáške, čo tam už tu nie je normálne, alebo bežne, aby sa kňazi tak vyjadrovali. A hovorí, že my musíme na to odpovedať tak, že sa máme chcieť stať svetejšími. Ak by sme tým vlastne, aby sme tak vlastne pomohli tomu duchovnému boju, ak chceme, aby bola naša modlitba účinná, musíme sa naozaj stať svetými. Boh práve chce, aby sme získali určité množstvo zásluh prostredníctvom utrpenia, modlitby a dobrých skutkov, pretože nežijeme v dobe priemernosti, preto sa musíme stať svetými, baviť sa duchovnej vlažnosti. To účinnou pomôckou, ktorú Boh chce, aby sme používali, je zapojenie ďalších ľudí, anielov a ďalších svätých do tohto nášho duchovného boja. Každý, kto chce dosiahnuť vysoký stupeň svetosti, musí prejsť určitou formou démonského útlaku, kde znamená to, že musí byť posadnutý. Znamená to, že práve vďaka tomu útlaku si zvyšuje stupeň milosti a cnosti. Čiže no a to je tako, ako keby taký kolobek, že naozaj, keď sa tu to zlo na zemi rozširuje, tak vlastne my sme vďaka Božiemu dopusteniu nútení viac sa posvetovať, aby sme mohli v tom boji odolávať, a tak vlastne zvyšujeme tú svoju svetosť a vlastne zvyšujeme účinnosti našich modlitieb, a takto vlastne sa dostávame s väčšou silou do toho duchovného boje. Tak, ďakujem pekne. A vlastne to posledné, ako keby tiež už viackrát sme o tom hovorili, o veľa svätých sa to hovorilo, že žili v disciplíne. Prečo je potrebné mať duchovnú disciplínu? V čom nám to pomôže? Otec Ripperger vlastne tu vychádza zo svojich štatistik, ktoré sa dlhoročne vedie, a dáva tu ako keby taký návod, akým spôsobom sa dá veľmi ľahko, vieš, v podstate, keď sa na to pozrieme, pomôcť posadnutým ľuďom. Hovorí, že si vedie štatistiky a že ročne navštívi asi 8000 ľudí, a všíma si, že najviac ľudí, ktorých navštívi, nemá základnú duchovnú disciplínu. Po svojom duchovnom živote nepraktizujú žiadne sebazapieranie, nemajú plnú silu nad svojimi nižšími schopnosťami, a to je vlastne recept na diablovo víťazstvo. Otec Chad hovorí, že tí ľudia osadnutí, ktorí sa pravidelne modlili,
modlitbu Aniel Pána o 6. ráno a o 6. večer, sa zbavili posadnutosti až v 80% prípadov v priebehu 2 až 3 mesiacov. Čiže stačila taká jednoduchá vec, vlastne jednoduchá modlitba Aniel Pána a nejaká pravidelnosť, aby tam bola. A tiež si všimol, že oslobodenie prichádza najmä skrze dve doktríny. Ide o vtelenie a umúčenie a smrť Pána. To vtelenie ale vlastne pripomenia, že aké je dôležité práve, prečo my vlastne sa aj krútime stále okolo nepoškodeného počatia Panny Márie, keďže aj otec Ripperger to potvrdzuje, že práve to vtelenie, to nepoškodené počatie je veľmi dôležité práve pri boji s demonickými duchovnými bytostiami. A práve preto sa aj na to tak často utočí, aj tak ťažko tie dogmy vznikajú, aj tak ťažko tá dogma vznikla, aj tak ťažko tí svety, ktorí to propagovali, vlastne sa dostávali na svetlo Božie. Čiže naozaj je potrebné pestovať určitú duchovnú disciplínu a tak sa posvedcovať. Otec Ripperger hovorí, že máme žiadať práve Pannu Máriu Bolestnú, konkrétne s týmto titulom, aby nám zjavila, aké konkrétne chyby nám bránia vo svetosti, a hovorí, že ak ich odstraníme, všetky problémy sa umenšia. Získame väčšiu silu, duchovný boj bude ľahší, začneme sa meniť, získame väčšiu intelektuálnu jasnosť. Všetci sa musíme vysporiadať tou diabolskou povahou toho, čo sa deje v našej cirkvi a kultúre, a on dáva na to taký jednoduchý recept, ktorý vlastne mu prezradil apoštol Pavol, ktorý povedal, že napojte sa do boja s prastarým hadom a získate korunu slávy. Čiže keď to preložíme do tej našej reči, že naozaj máme sa zapojiť do duchovného boja, máme bojovať s tými duchovnými zlami, s tým zlom, ktoré sa nám tu ponúka ako dobro, a naozaj získame korunu slávy, neznamená to, že ten náš život bude ľahký, ale znamená to, že na konci naozaj to veniec Vavrinovi dostane. Erik, veľmi pekne ďakujem. Opäť veľmi dobrá prednáška, oplatí sa viackrát vypočuť. Ďakujem pekne, ja verím, že budeme mať ďalšie. Zopakujem iba, bol to otec Chad Ripperger, boj so zlom ako neoddeliteľná súčasť svetosti číslo 2. Tí, ktorí už máte stiahnuté aplikácie, viete, že aj cez aplikácie nám môžete sledovať. Tí, čo nemáte, vyhľadajte si aplikáciu, či už cez Apple Podcast, Apple Store alebo Google Play, myslím, že to je. Budete mať všetko hneď okamžite, plus notifikácie, to znamená, že neujdu vám napríklad aj také relácie, ako spomínal Erik, exorcizmus analýze Michel, čo sme vysielali, a hlavne vysielanie, ktoré budeme vysielať teraz počas veľkonočných sviatkov. Erik, veľmi pekne ďakujem. Ja som doplnil aplikáciu Marianet, lebo to si nepovedal. Pardon, aplikáciu Marianet. Erik, veľmi pekne ďakujem, prajem požehnaný čas. Požehnaný čas všetkým a prajem ešte požehnaný večer. Slovenský dohovor za rodinu vytvára svoj obsah vďaka vám, našim podporovateľom. Jednou z možností, ako nás môžete podporiť, sú aj 2% z dane. Ak sa vám páči naše vysielanie, môžete nás aj takýmto spôsobom podporiť. Ďakujeme vám, tvoríme spoločné dielo. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu, alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.